Historické centrum Bratislavy, konkrétne hlavné námestie, dnes počase opäť ožilo, a to vianočnými trhmi, ktoré otvoril primátor hlavného mesta Peter Kresánek. Na rynku si približne 100 obchodníkov otvorilo 65 stánkov. Nechýba v nich predaj tradičných vianočných ozdôb, medovníkov, predaj stromkov alebo aj orieškov, orechov, ale aj sladkostí. Hlavnému námestiu sa nevyhol ani Mikuláš so sprievodom, ba ani kultúrny program. Rekonštrukcia bratislavského hlavného námestia sa začala 1. júla tohto roku. Počas tohto obdobia bola vymenená pod námestím celá infraštruktúra a dnešná jeho podoba, ktorá podľa primátora je tesne pred ukončením, sa uskutočnila na základe odporúčaní pamiatkárov, historikov i ochranárov. A možnosti využitia voľnej plochy? Napríklad na koncerty, divadelné predstavenia, expozície, happeningy, alebo aj trhy podobné tomuto, ktorý potrvá do 23. decembra. Opäť je tu dôverne známa atmosféra. Stánky s vianočným tovarom, svetelné girlandy, stromčeky, koledníci a betlehemy. Vianoce sú pred dvermi. Do predvianočných ulíc si vyšiel aj prezident Slovenskej republiky Michal Kováč. Zastavil sa na hlavnom námestí a potom jeho cesta viedla popri živom betleheme, ktorý od včera priťahuje najmä najmenších bratislavčanov, na Dobšinského ulicu. Tu, na mieste, kde kedysi stála synagóga, sa práve dnes začali 8-dňové židovské sviatky svetla Chanuka.